podľa mňa nám prerastla trošku cez hlavu. Áno. Že ona bude diktovať, že kto sa k nám priblíži, kto sa k nám nepriblíži. A len utekal 10-15 metrov orotol na nás bežec a už bolo také, že... Však aký rozdiel, kto chytí vodítko? Ale že veľký. No a nie, úplne niečo iné. Ale že veľký. Sobotu, ale najmä piatok, naša Billy každého chcela zjesť. Dieťa, stará pani, starý pán, malý pes, veľký pes. Akože úplne doslova dopísme na každého. My sme sedeli v autokaravane s Editkou, ja opretý, hlava smutku, Editka, celý svet úplne že zrútený. Ja napíšem Tomášovi. Toto musíme niečo robiť. Editka. A keď nebudeme s tým vedieť nič robiť, tak on, a ja som to povedal, Tomás si ho bude musieť zobrať naspäť. Keď s tým nevieme my nič robiť, u nás by ten pes bol nebezpečný, je to len otázka času. Ja som ju mal niečo cez 3 mesiace, som ju kúpil od chovateľky, len mne to nerobilo dobrotu vo svorke, tá suka. A to bol vlastne dôvod, že prečo som sa rozhodol ju predať a Tomáš s Editkou mi volali, že či by som im pomohol vybrať belgického ovčiaka, že by chceli fenu, aj takú ostrejšiu. A ja vravím, že ja takú fenu mám, že možno by som ju aj predal. Pri mne tá suka nebola reaktívna na nikoho. Ani na psov, ani na malých, ani na veľkých, ani na starého pána, ani na mladú pani. Strážila, to áno, ale viem mať také zviera, ja vieš, pod kontrolou, aj zrelaxované, viem si ho naladiť, hej. My sme do kempu vošli, ja už taký vystresovaný nepúšťal som, bola nakrátko, nejak sme to zvládli s piškotkami v ruke, prešli sme sa, kemp preplnený, ale sme tam boli 3 rodiny. 4 metre, to je ten minimálny distanc, ktorý musel každý dodržať, my sme od seba sedeli, tak ľudia tuto sedia, že pri stoloch, tak no, okolo sedeli a diskutovali, lebo ja som nepustila bližšie nikoho, nič. Sobota OK, nejako sme prežili, pobalili sme sa, prišli sme domov, ale to sme už mali dohodnuté stretnutie s Tomášom, že v nedeľu ideme sem, do Dolného Kubína. Prišli sme v nedeľu, po krátkej korekcii s Tomášom, v reštaurácii sedíme, leží pri nás, dáme si obed, čašník, dobre, že neprestúpa, doniesol obed, zobral prázdne taniere, doniesol kafe, zobral, chôdza na hrázi, cyklista, korčule, teta. A to ešte 3 malé deti. Pes. No. A Tomášových známy od Chlea, 3 malé deti. On, malý chlapec, Miško, predbili, byli väčšie ako on. On ňuchal na ruky, Miško išiel, a ona za ním a nič, ako keby to bolo steblo trávy, nevšimá si ho, nič, dovidenia. Pondelok, plné mesto u nás, nič, 180 stupňov, ten pes vymenený, útorok v pohode, včera sme boli v kaviarni takisto, ešte pondelok sme boli na obede, hej, u Čichňanov, nič, nikoho si nevšimol, dobre, zdvihne hlavu, kto to prišiel, zase položila hlavu. Ale v sobotu chcela zožrať kemp. Áno, piatok, sobotu celý kemp. Celý kemping vypadol. Vyskočila na každého. Ale už som hovoril. Štekala, vrčala. Neviem, čo s týmto psom robí. Sa musíš vedieť vodiť. Hej, už keď ste vystúpili u mňa z auta, ja som ti povedal, že máš nabitú zbraň vedľa seba. Áno, celé zle. Na osnáči, na krátko, vedľa nohy, proste nabitá zbraň, hej? A ona, vieš, ona v pozore. Koho ideme dať dolu? Však ona bola socializovaná dobre. Vieš, uchovateľky, tam to funguje s deťmi, to garantujem. To ja viem, ako to tam všetko funguje. Deti, psi, ľudia dokopy. Teraz verím. Teraz už verím. Hej. Už vidím tú zmenu a chybu sme robili my. Vieš, a u mňa si prešla takým procesom, že ja som ju nehal napríklad aj týždeň v robote. Ľudia s ňou veľa manipulovali a ja som chcel zistiť nejaké defekty na nej. A proste kto prišiel, tak bez problémov otvoril klietku, zapol ju, vyvenčil ju. Nebol žiadny problém. Hej? Ale ako náhle ona už má toho svojho psovoda vedľa seba, tak ona potom začína strážiť. Ale normálne, ako keby z klietky si ju môže vybrať hocikdo a ona až potom sa prepne. Hej? Ale jasné, čím bude staršia, bude na vás naviazaná, čiže už si ju potom hocikdo nevyber. To funguje len do určitého veku. Ale ti hovorím, ja som ju testoval, v Reštike som bol s ňou, cez mesto sme sa prehali, proste cez obchodiár, že ja to som poznal, vieš, a ja som vedel, že to je len nesprávnym vedením, že keď prídete, proste ju stačí upratať, ukázať jej takto bylinka, áno, takto nie, ale ona je super. Tá korekcia, čo spomínal Tomáš, akože prvé, čo som mu povedal, že z krátkeho vodítka nech ju dá na flexinu a ešte keď ju vedieš na osnáči, na krátko, ona je jak nabitá zbraň. Pretože ten Belgičák potrebuje aj slobodu.
A on je zvedavý, vieš, on si potrebuje ísť, takže nech ju dá na flexinu. A učili ju povel vlastne pomaly. To znamená, že má ísť vedľa nohy. Tak som povedal, že tento povel sa používa vtedy, to potrebuješ. Alebo keď to chceš s ňou precvičiť na chvíľku, hej. A jej povieš normálne pomaly, aj na tej flexine, a ona neťahá, ona krásne ide. A vravím, a ja nevidím dôvod, že aby ako ten pes chodil iba na krátko, veď proste tým belgičákom je lepšie na tých flexinách, ale keď to nosíš na osnáč, na krátko, tak ono sa to hneď zapína, že ťa to ide strážiť a tam to vzniká. Takže toto bolo veľmi dôležité. A potom napríklad, keď sme prišli do reštaurácie a dali sme že plac, tak bolo to vlastne s potiahnutím za obojok dole k zemi. Proste dáš do toho ten negatív, hej, aby ona cítila také zvýraznenie toho povelu a že naozaj musí v tej reštike ležať. A keď to takto ukážeš, áno, že musíš tu leškať, tak ona je potom v pohode. Môže prísť čašník, normálne dieťa prejsť okolo a ona je v pohode. Ale keď to necháš na nej, to rozhodovanie, tak ťa začne strážiť. No. Že záleží, ako máš naladeného toho psa. Musíš vedieť s tými emóciami pracovať. To je to, čo ja sa snažím učiť ľudí. Nie pracovať s elektrikami, pretože elektrika je naozaj len nejaká poistka na niečo, ale s emóciami, aby bol emočne. Napríklad Brit, tvoj pes, dneska na tom cvičáku, on celý čas čuchal a on ťa vôbec ťa nereflektuje nejako, že ty na neho niečo hovoríš. Proste ja idem cvičiť a ja ho vyberiem z vozíka psa a ja už pri vozíku si ho naladím. Ideme cvičiť. Už vie, čo ideme robiť, už sa teší. Takže tie emócie sú dôležité, aby toto vedeli ľudia používať. Elektrika je naozaj na zver, kde sa zapne naozaj ten pút a treba ten pút proste dať pod kontrolu, tak na to je lepšie. Ja ani na deti som ho nikdy nepustila. Keď som zvýšil hlas, tak niekedy s obsom, lebo si to zapamätá a toto. Veď to si musí zapamätať. On si to musí zapamätať. Vieš, a ono, keď sa skoriguješ veľa, tak sa ťa bojí. Keď málo, robí si to svoje stále. Hej? To musí byť vybalancované. Tak, ako to je vo svorke medzi nimi. Ku mne. Šikovná. To úplne nie, to máš. Ja neviem, či je to v prostredí. Nie. To je, tak, ona už je naladená. Ja som ju naladil. Vieš, hneď. Ale to je najlepšie, to je urobiť cez vodítko. Cez vodítko ju správne skorigovať a ukázať jej, že toto chovanie nie je vhodné. Keď teraz ste prišli sem, ja som ju skorigoval a som jej ukázal, že proste takto sa budeš chovať. Si medzi nami. A ona, OK, dobre. A všetko je v poriadku, vieš? U nás tú korekciu nedostala a teraz som úprimný a podľa mňa nám prerastla trošku cez hlavu, že ona bude diktovať, že kto sa k nám priblíži, kto sa k nám nepriblíži. Áno, lebo to je prirodzené, pretože ona si stráži zdroje. Áno. Zdroj potravy, zdroj lásky, vieš, zdroj pohodlia, všetkého, hej, čo sa vami zažíva. A majetnícky, alebo takýto egoistický je každý... Nie, tak, jak si povedal, majetnícky a egoistický. Je každý jeden pes, len jeden viac, druhý menej. A pri pracovných plemenách je to veľmi nebezpečné. Áno. Hej, že tam to musíš vedieť proste skorigovať do tej normálnej miery, aby si s tým zvieraťom mohol existovať, aby si nechodil proste s nabitou zbraňou. Áno. Ktorá je stále v strehu, lebo je egoista a stráži si to, čo jej dávaš. Áno. Tak keď chceš to, čo ti dávam, tak sa proste chovaj. Tak, ako chcem ja. Áno. Hej? Nech ti dáva niečo naspäť za to, vieš? Áno. A ty to musíš ukázať. Ja som ju dal teraz do svorky a videla si, čo sa tam dialo, hej? No. Že ona si išla si hneď s Donou vybaviť vzťahy, potom s Dorou, s jej sestrou. Vivo, ten si ju ani nevšimal, lebo ten ju nechce ani vidieť, hej? Lebo on vie, že ona by mu chcela všetko prebrať. Ako robíš, aby doma neštekali na každý zvuk, ktorý Poďte. počujú? Totiž to súvisí s tým, ako ty ju máš pod kontrolou. To je to, čo som vám písal. Že či máte pocit, že ju máte pod kontrolou. To je presne ono. A ty, keď jej tú kontrolu ukážeš vonku, na ulici, tak ono to funguje aj doma, lebo to sa prenáša. Lebo si tam stále ty. To je jedno, v ktorom si prostredí. Hej? Akože ona u mňa doma strážila, ja som ju chvíľu nehal poštekať a už keď to bolo moc, ja som jej to zakázal. A urobil som to cez elektronický obojok. Ona bola v klietke, hej,
Áno, počula susedov na chodbe, brutálne stráženie. áno. A keď išiel niekto ku mne domov, tak ja som jej to cez ten elektronický obojok ukázal, že proste má byť ticho a že nemá strážiť. Lebo nechcel som tam klietku otvárať a ju tam dáko znásilňovať, vieš, alebo niečo. A v tom je tá elektrika super, že to urobíš takto vlastne bezkontaktne, ťukneš mu tam, on sa ukľudní, prerušíš to, hej, a bola v pohode. Ona aj k susedovi, keď som prišiel na návštevu, dokým je tam susedov bratranec, nestrkal ruku pred nos, ale on išiel ešte aj proti nej a trošku do nej zatlačil, tak ona tak po ňom chňapla, ale to není spôsob, ako sa zoznamovať s takýmto psom. To je čistá provokácia. Veď k psovi buď prídeš, alebo neprídeš, hej? A keď takto do ňoho tlačíš, no tak čo ten pes? On cúva a on rozmýšľa nad tým, čo ty chceš odo mňa, čo mi robíš, kam ma tlačíš? A tam nastúpi ten obranný mod a ona potom vyštartuje po ňom, hej? My sme si aj povedali po tom prvom dni, že? Keď sme tak sedeli, že niečo určite aj my niečo, nie že určite, 100% my niečo robíme zle, poďme si vypýtať radu, poďme tam a uvidíme. A bolo také, že niekto nám hovorí, že naviasujú na seba a teraz... Veď ale ona je naviazaná brutálne na vás. Vieme, je, ale nebol tam ten popud, že no, nerobí si, čo chceš. Buď naviazaná, ale sú tam tie hranice. A tá korekcia nebola. Samozrejme, že to chovanie hej, musíš proste vysvetliť, vieš. A jednoducho tieto psy majú vysoký drive, dokážu sa dostať strašne vysoko hore a to, aby si prerušil, tak na to musíš použiť jednoducho silu, samozrejme. Hej. Dôležitá vec je, ako ju vodíte na vodítku. Keď pracovné plemeno vodíš vedľa nohy, ono sa automaticky prepína do stráženia, pretože stráži ten okruh okolo teba. Oni to majú v sebe. Áno. To proste tie psy nemusíš učiť. Ale že každý je pre ňu potenciálna hrozba. No áno, každý, kto sa k nám priblíži, každý. Každý. Pretože to je aj medzi zvieratami vo svorke. Je svorka zvierat, ktorá žije v nejakom usporiadaní, svorka vlkov a príde nový vlk. To je automaticky nebezpečenstvo. Silné jedince vysvetlia tomu novému jedincovi, že ako sa má vlastne chovať a keď sú to slabšie jedince, tak preberá kontrolu ten, čo medzi nich príde. No. Rozumiem. To sa deje u nás. To sa deje u vás. No, hej? nie. Ona je v pohode. Sme jej ukázali, že máš byť v pohode, tak buď v pohode. A ona je v pohode, úplne. Trošku stráži, vidím na nej. Hej, ale je OK. Oni vedia, v akej situácii majú strážiť. Aha. Že toto nie je tá situácia, kedy je potrebné strážiť, ale už keby tu prišiel vyslovene podozrivý človek a oni ho začnú načítavať, tak začnú strážiť aj oni. A to ti poviem, že Clay by spustil taký rachot, Vivo ani nie. Lebo Vivo je príliš sociálny. On je tak vedený od mala a on je aj trošku viacej sociálny, ako by mal Belgičák byť. No a my ju chceme zmierniť na niečo podobné. Nikdy nebude taká, to sme si 100% istí, že nikdy nebude taká, lebo tie gény od prírody má niečo iné, ale trošku to vieme na nej skorigovať, aby bola takto v pohode. Áno, áno. Toho Jardu, čo tam chodím na toho kamaráta, a Jardo je dosť citlivý ku psom. Áno. A tiež nemá rád také neoprávnené hrubé spôsoby, že keď má niekto ku psovi. Riešili sme to, že mu vyskakuje pri chôdzi, aj pri priradení mu vyskakuje. Áno. A ja hovorím Jardovi, že jeho treba tvrdšie skorigovať, lebo on si proste nedá povedať. Hej? A lebo on chce vnášať do toho tréningu niečo také svoje, ten pes. Že a takto to budeme robiť, takto. A Jardo bol taký, že skôr bol taký, že nie, že touto cestou nie. A večer po tréningu hovorí, že áno, že touto cestou. A vravím, že ja ho poznám, ja viem, aký je ten pes, lebo ja som ho mal vlastne, ja som ho kúpil 7-týždňového a mal som ho skoro do pol roka. Hej, Kleja. Áno. A potom išiel vlastne k Marcelovi. Keď sa povie Billy, alebo Billy tu, cez to nejde vlak, ona musí prísť proste. A keď nepríde, ty nezareaguješ, ona si myslí, že ona nemusí. Hej, že to je v pohode. No, že to je v pohode, jasné.
No prečo ste sa rozhodli pre Belgičáka? My sme mali predtým Labradora a ten Labrador bol až taký mierny, že tam sme my strážili Labradora. Keďže už žijeme v nejakých pomeroch, máme nejaké tie svoje veci, tak sme sa rozhodli, aby sme mali psa, ktorý je aktívny v prvom rade. Ako ste vy? Presne tak. Ideme sem tam, hore dole s autami. Ďalšia vec, máme aktívny stále dovolenkový život, cestujem autokaravanom a v tom svete karavaningu nie každý je milý, hej? Tí prefíkanejší ľudia už vedia, ako na to do karavanu, že dať nejaký plyn a už sa zobudíme ráno s prázdnym karavanom. Tak aby strážila aj karaván. To akože normálne, že uspia ľudí v karavane a vykradnú karaván. Presne tak. Môžeš tam mať hocikoľko nálepiek, pustia ti tam, dajme to, nazvime to, že rajský plyn, zaspíš a ráno sa zobudíš, bolí ťa hlava, ale máš prázdny vyčesaný karaván. Sila. Tak to je ďalšia tá vec, aby strážila proste tiež náš domov, keď sme nie doma. A stráži? Stráži perfektne. Svokrovci oni neprídu, bez toho, aby sa neohlásili, že idú a naučili sa používať zvonček. Čiže to stráženie má vynikajúce, aktívna je veľmi, trénovať s ňou musíme, zase trávime spolu viacej času, lebo keď nám Mandy odišla, tak sme sa zahlbili do roboty. No a s čím sa pasujeme a s čím sme tu, je korigovanie toho jej správania. Toho stráženia vlastne. Keď je v tom sociálnom prostredí viacej ľudí, v kempingu sme. Áno. A tak. Hej, lebo ako toto není pes na hranie, áno, že s hocikým. Ona vie byť v pohode, tak jak sme to vlastne dneska všetko videli, že s deťmi v reštaurácii je možné s tým psom fungovať, ale je potrebné vedieť, je to vysvetliť, že v tejto situácii sa budeš chovať takto, budeš sa chovať podľa mojich pravidel. Nie tak, jak to chceš ty. To nemôže byť, lebo to sú zvieratá, ktoré žijú v našom svete. Ano. Keby my sme žili v zvieracom svete, musíme sa my prispôsobiť. Ak sa neprispôsobíme, tak nás zabijú. 100%. Hej? Zvieratá nás zabijú. Ale tým, že oni žijú s nami, tak musíme ich vedieť proste len ukorigovať správne, vybalancovať tú výchovu, lebo to není výcvik, to je výchova. Výcvik je sadni, lahni, ku mne, k nohe, to je výcvik. Výchova je, jak sa máš chovať. Ten výcvik, ten funguje, hej? Sadni, lahni, občas je niečo, zoberie tú pozornosť, ale teraz bude mať rok, však je to decko. OK. Decko, áno. Ale tá výchova, no to je to, čo si ľudia mýlia pojmy s dojmami. Áno. A to sme si aj ináč my zmýlili s manželkou, že to je skoro to isté. Nie, to vôbec nie je to isté. Nie je to isté. Lebo výcvik, vieš, na výcvik ti stačí motivácia, hej? Ona má prirodzenú motiváciu, na žrádlo, na korisť, tam čokoľvek vybereš a ona proste cvičí. A to, ako hovoríte, to funguje. To robíte s trénerom, to funguje. Ale tá výchova by nemala ísť cez motiváciu. Hej, tá výchova by mala byť akože automatická. Vieš, výchova to není, že štekáš na niekoho, na človeka, na deti, na psa a ja ťa volám na pamusok. Nie, ten pes musí vedieť, že to nesmie robiť. Hotovo, to je jak dieťa. Nemáš pchať prsty do zástrčky. A nebudem dieťaťu dávať pamusok za to, že ich tam nepchá. Tomu to zakážem raz a navždy. Hotovo, nebudeš to robiť proste. Ten rozdiel napríklad medzi ľuďmi a zvieratami je ten, že pre zvieratá ľudská reč nie je prirodzená. Kdežto pre dieťa áno. Hej? Už v určitom veku, kedy ti proste rozumie, tak tomu dieťa dokážeš vysvetliť, pretože ti rozumie. Ale pes ti nerozumie. V podstate ti nerozumie celý život. Hej? Že on sa naučí pár vecí, pár povelov, vytvorí si reflexy, ale on ti nerozumie. Ale čo mu prirodzene rozumie, sú neverbálne povely, napríklad ukazovanie, hej? Tomu prirodzene pes rozumie, alebo to korigovanie, jednoducho toho správania, už cez vodítko, lebo ako inak. Vždy sa to robilo cez vodítko, aj sa to bude robiť cez vodítko, musí sa to robiť cez vodítko. A jedného stačí skorigovať menej, druhého viac. A toto je to trénerstvo, že nájsť tú mieru, vybalancovať to
aby tých korekcií nebolo veľa, aby nebolo príliš veľa chválenia, ale aby to bolo takej vyváženej úrovni a potom to funguje. Potom tie psy sú normálne, správajú sa normálne, nemajú prehnané reakcie a tak. V tomto videu ide o to, aby ste videli, že keď máte pracovné plemeno, to je jedno, či to je Belgičák, či to je Nemec, Doberman, Rottweiler, aby ste videli to, že čo všetko takýto pes potrebuje, aby bol normálny, aby sa s ním dalo žiť ako s rodinným psom a aby tam nevznikala reaktivita, ktorá je častá u týchto psov, aspoň teda ja sa s tým často stretávam, že nemecké ovčiaky sú reaktívne na iných psov a je to všetko kvôli tomu, že tie psy nemajú správny tréning a nemajú všetko vlastne potrebné k životu to, čo tieto plemená potrebujú. A dnes ju budeme učiť ďalšiu dôležitú vec, čo pri pracovných psoch je podľa mňa potrebné vedieť. Dať psa do vzruchu, z vysokého vzruchu do kľudu a do cviku. A udržať tam pozornosť. Hej, takže ako dať psa do vysokého vzruchu, ako ho vypnúť z toho vzruchu a ako ho z toho vzruchu dať do cviku a v tom cviku ten vzruch a tú pozornosť udržať. To je vlastne tá chôdza s tou hlavou hore, ale ono sa to používa ten vzruch a kľud, vzruch, cvik, to používaš pri každom cviku, nielen pri chôdzi. Tak to vás naučím, to je veľmi dôležité. Pretože tá reaktivita vzniká tým, že nie sú vyťažené tie psy a že v reaktivite ide pes do vysokého vzruchu a ty keď nepracuješ so psom vo vysokom vzruchu, že si ho sám do toho vzruchu nevieš dať a z toho vzruchu vypnúť, tak potom, keď ten pes je reaktívny na ulici, ty ho nevieš zastaviť. Áno. Lebo nie si zvyknutý pracovať so psom vo vysokom vzruchu. A preto ja hovorím, že celoživotné pamlskovanie psov neprináša efekt. Ten tréning treba meniť v pol roku a treba ho meniť v roku. To je kolík klasický, to sa používa odjak živá na tréning nielen pracovných psov, ale najmä pracovných. Robí sa na tom dráždenie. Hej. Rozvíjaš korisnický pud a naučíš si tu psa štekať na seba, na povel a ty potom z toho štekania urobíš, čo chceš. Buď ju vypneš, alebo ju dáš do cviku. Vieš? Áno. Ovláda ten vzruch vlastne. To je! Výborná! Ona bola asi 2-krát v živote na kolíku, alebo 3-krát. Super. Aus! Drž! To je výborné. To je. Aus! Drž! Trošku je vadí, vieš, tá reťaz nie je na to naučená, ale to je tiež len cvik. Povolím ťah. Aus! Aus! Drž! Odmena za aus. Drž je odmena za aus. Aus! Plac! Plac! Šika! Stále len tak 2-krát. Baf, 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 baf. My ju potrebujeme baf, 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 baf. Toto ju potrebujeme naučiť, hej? Ška. Revír! Tu, poď. Čip! K tomuto sa musíme prepracovať a z toho pôjdeme do chôdze. Fus! Čip, paráda. Toto potrebujeme robiť. Priradenie a chôdzu. Poď, fus. Čip. Normálne, ona musí za tou loptou chodiť a sledovať. Poď. Fus. A čip. Šikovná. Ľavou nohou krok. Fus. Stačí. A ideš krok. Odmeni. Čip. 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 Paráda. Každý pes by mal vedieť niečo pustiť. Niečo, čo zobere, pustiť. To je základ proste výchovy, hej, že pes vie niečo pustiť. To ona je. Aus! Drž. Výborne. To je proste, takto to má byť. Aus!
Kleja sme dostali asi 5-mesačného od Tomáša z psej školy. V podstate my sa poznáme dlhé roky, nejakých 20 rokov sme, dá sa povedať, rodinní priatelia. No a nič lepšie sa nám nemohlo stať, lebo v podstate dostali sme psa, ktorý bol už socializovaný ako s ľuďmi, tak aj s obsami, vyrastal v svorke. Mám 3 chlapcov, 3 synov malých, v podstate pes super, stráži. Tento pes pre nás splňa všetky predpoklady, alebo ako požiadavky, ktoré by sme mohli mať na psa, že je super s deťmi, je to rodinný pes, je to strážca, je to pracovné plemeno, tak musíme sa mu venovať. Pravidelne chodíme cvičiť do psej školy, ako poslušnosť, tak aj obranu. A bez toho sa to nedá s týmito psami a to veľa ľudí nechápe, nechápal som to ani ja. V minulosti sme mali doma, keď som bol malý chlapec, jazvečíka, čo terorizoval celú rodinu, vrátane mňa, a v podstate nechápali sme to, ale keď som sa dostal ku Klejovi, tak cez Tomáša veľa vecí som pochopil. Pochopil som aj to, že ten pes tak ako potrebuje lásku a potrebuje pozornosť, ale potrebuje aj určitú disciplínu, aj korekciu. To isté a tak ako pri deťoch vlastne, takže A ty máš 3 deti. Ja mám 3 deti, 3 chlapcov a potrebujem, aby ten pes, aby ma počúval, hej. Ten pes si musí počúvať ako mňa, tak deti aj manželku. Nehanbím sa za to, že používam elektronický obojok na Kleja. Momentálne je to v takom štádiu, že tú elektriku mám pre nejaké zabezpečenie, pre nejakú situáciu krízovú, ktorá zatiaľ nevznikla a myslím si, že ani nevznikne napríklad zver alebo nejaký Alebo že by v tom napríklad strážení áno. niekde, že by vybehol. No, aby sa mu vedelo odvolať, alebo respektíve prerušiť tú jeho myšlienku, ktorá by mohla spôsobiť nejaký problém. A čo chlapci, aký je Klej pes? Povedzte. Hej, a počúva vás? Áno.